ďalej? Všechno v poriadku? Hej, všetká sú zdravé, kráľovna i divčatko. A jaké meno jej dali? Ruženka. Šumné i naša koza še tak volá. A kedy budú kresťiny? Nebojte sa, ešte máte času. Perše sú pozvané súdiť. Poďte všetky richtovať podarunky. Vítam vás, sudičky milé, už je vás dočkať nemôžeme. Ruženka Nižka ani oka nezažmurila, jaké by znalo to, že chystá. Šumne sebe pošidajte a podotnite 600 koláčkoch. Ďakujeme za pozvanie i za pohostenie. A kde môj stolek, to ani má miesta? Posunte sa, divčatá. Nemáme dve, ni stolka pre tebe. Ruženka, ja si prajem, že by si bola zdravá gepa na našim polu. Ja ti prajem modrosť nevydanú. Ja si prajem, že by si bola krásna jak ružička. A ja ti prajem, že by si ti šikovnosti žiadna nevyrovnala. Moja zlata, buď ohybná jak prúcik verbavý. A ja ti prajem, že by si sebe na svoje 18. narodeniny popíchala na vrecenie a že by si na 100 roky tvardo zaspala. Co si to povedala? Jak si mohla toto malému decatku priac? Tá ja som tu prišla dobrej voli a vy ste mi ani poriadny stolek nenariktovali. To máte za to. Čo stojíte? Berte medli pilky. Všetko koľace porúbať. Všetké vrecenia popaliť.
Panie, už 18 roky na toto čekám. Uľad toto vrecenie. Konečne som sa dočekala. Môžem šebe dovolenku čerpať. Co tu telo círňa a jaké koláce? Ešte, že má meď jak správny chlop. Aha, však tu kto spí. Šumné dzivče, až robila dosť prúh, že zaspala na kolovráce. Páčiše mi, aj by som ju pobožkal, ale patríše to? Pobožkať! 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 Tá dobre. Jak som sebe fajne pospala, už Vili ja. A ty kto? Ja som princ Ondrej. Priznám všetci, že som ce pobožka, bože mi bar spáčiš. Normálne to funguje. Som čarovala a som sebe ho pričarovala. Môžem že vydávať. Hej, a za kého? Za tebe. Bereš me? Tá čo z tebu berem? Buďte sama na samú Viliu. Stalo
Loďky hladkajú ťa, už ich nie je pár. V nebi niekto rátal s lupienkou Margariet. Ľúbi či neľúbi a sneží to na svet. Zimný aniel krídla na mesto ukladá. Mrazec z torty a zima zo zlatla. Tak spievaj,